Mesto Jelšava sa nachádza na rozhraní slovenského Rudohoria a slovenského Krasu. Vzniklo ako banické mesto z banických osád, má bohatú banickú tradíciu, železiarsku. V súčasnosti sa mesto nachádza na medzinárodnej turistickej trase Gotická cesta. Najvýznamnejším budovám patrí predovšetkým kaštieľ Koburgovcov, terajší mestský úrad, mestská radnica z 18. storočia, evanjelický kostol a rímskokatolický kostol svätého Petra a Pavla a významnou budovou bola aj reduta z obdobia klasicizmu. V jednom z mešťanských domov z 18. storočia sa v súčasnosti nachádza aj mestské múzeum. Spolu s touto inštitúciou je tu aj osvetové centrum vyšehradskej kultúry. Mestské múzeum Jelšava má regionálny charakter. Prezentujú sa tu zbierky, ktoré zahŕňajú bohatú históriu Jelšavy. Prekvitali tu remeslá a k rozhodne najzaujímavejším remeslám v rámci celého Uhorska patrilo zvonkárstvo. Mesto Jelšava boli známe výrobou typickej keramiky. Zaujímavosťou je zobrazenie najznámejšej jelšavskej legendy, ktorá spomína bielu pani, pani Pú. Legenda hovorí o tom, že sa jelšavskej pani strátil v hlbokých jelšavských lesoch syn a keď chodila kričiac jeho meno Púbiš, pomiatla sa a ostalo jej meno Pú.